Líska rýchlo zoskákala po koreňoch. Počúvaj. Postavila sa na zadné a utrela lístočkom v líščiatku soplík pod ňufáčikom. Sama seba prekvapila, ako rozhodne to znelo. Hafan je veľký a hlúpy zábudlivec, ktorý si v hlave nič neudrží. Poradíme si s ním. Poď za mnou a drž sa po vetre, aby ťa nevyňuchal. Líštička striebrochvostíková myšku počúvla a vylezla za ňou. Netrvalo dlho a obe začuli nahnevané rafanie a šušťanie, ako odletujúce hrudy hliny končili v tráve. Kapitán hrabal o 106. Predné nohy a hlavu už mal pomaly celej nore. Líska si pritlačila labku na fúziky, aby bola líštička potichu, nechala ju čakať v húštine a potichučky sa vyšplhala na dub, ktorý sa týčil nad norou. Otrhla žaluď a čo jej síly stačili, hodila ho po trasajúcom sa psom zadku. Kapitán vytiahol hlavu z nory. Hraf, huf, kto ma to štípe? Ukáž sa, ak nemáš strach. Líska zvolala z výšky, hláskom ako vietor. To ťa hryzie tvoje svedomie. A frnk! Druhý žalúd trafil Hafana medzi lopatky. V zemi sa hrabeš, na celý les vyvádzať. A stromčeky si strážiť zabudol? Ležia tam a mačky z hájovne si na nich pazúriky vrúsia. To sa ti poľovník poďakuje. A bum! Zasiahla psa tretím žalúďom priamo do ňufáka. Kapitán zavil, zahrabal nohami, nechal noru norou a ako opreteky vyrazil okolo ohrady preč.